Troška. Čauke, to je Sirius Black 152. Takže toto je môj prvý vlog z mobilu. Takže oslavujeme. Ale ne. A chcem zagratulovať, dneska má môj obľúbený spevák narodení, takže happy birthday, Sean Paul. Hej. Hej. To môj najlepší spevák, tak ticho. Treba cháto. Hej. No, takže ako ste si povšimli, sme v mojej izbe. Taká skriňa. Tak. Takže budem robiť aj vlog z mobilu, ako som slúbila, cez tú informáciu. A tak. Takže ideme sa pozrieť niekde. Zhor. Poď, ideme. Áno. Tak. Niečo vidíte toho môjho špeka. Tam chrape. Hen tam. To chrape. To je on. Takže volá sa tiež Sean Paul, dneska má narodiny. No takže, ideme napadlo. Výhľad z okna. A teda som niečo vidíte, to je môj výhľad na očince. Tak. Takže neviem kedy, ale natočím video, hru jednu, to neviem ako ešte. Tak. Takže také niečo. Ako ste si mohli všimnúť, toto je zelená izba. Stromček. Chcete vidieť na stromček? Počkajte. Ajaj, toto je náš stromček. Toto tu. Si to všimli. Taký pekný. Sorry, som vám prerušila záver. Takže. Hej, stromček, to je super. No, takže. No. Kuchyni neukážem radšej. Takže ideme späť do izby, ako ste si všimli. Cez kuchyňu, zelenú, chodbu. To je tu máme, to neuvidíte nič, takže to je nič. Zvážme drvierka. A ideme sa prechádzať, ale poďme, to nemôžem. Dneska nemôžem šialiť, takže mám problémy nejaké. Tu boli strašné. Takže neviem, či nepôjdem na operáciu, či nebudem odstavovať vlogy, takže neviem. Uvidíme, čo mi povie aj tá doktorka, alebo pôjdeme na vyšetrenie nejaké, ale neviem čo. A toto je výhľad z mojej izby, takže ešte vám ukážem môj výhľad z mojej izby. Krásny. Takto. Tak, chce žalúzie. Chcem to otočkovať ako jedno autičko. Tak, toto je krásna Žilina. Moc nevidno, pozor. Tak. Moje super žalúzie, nič nevidno. No tu. Takže to bolo všetko, hej. Takže no. Tak uvidíte, kedy bude to, tak bude. Takže uvidíte. Tu môžete sa pozrieť na mojho Huffinka, čo som si kúpila niekedy, keď som bola v 3. triede v škole prírode. Huffy. Ale môžeme sa vlastne zaškovávať. Čo vám ukážem? Tu mám psa. Presne takého psa mám aj ja doma.
Ale neviem kedy, ale poďme tam a urobím vlog aj s mojim psom. Takže to nebude vlog, ale bude to niečo také. Taká zoznamka s mojim psom. Takže. A to mám ešte jedného psa. Tomu keď je takto pinknete do hlavy, tak ho drbne. Tak sa mi teraz hýbe. Diskotéku Rujuma. Ako vidno moju modrú stenu. Takže modrá stena. Nič iné. To je to moc pekné. Takže to sme dostali, keď bola moja stenica. Pozdravujem. Či si to pamätá? Neviem, či to ona videla. Oko. Takže. A tak. Ja ešte čo vám poviem. Neviem. Tak uvidíte, čo urobím nejaké informačné video cez komp a bude toto. Bude to. Áno. Takže majte sa, uvidíme sa na budúce, takže čauko, kakauko.